Prípadom pomaľovaného vraku lietadla Boeing 707 sa polícia nezaoberá. Nikto totiž nepodal trestné oznámenie. Pripomeňme, že skupina sprejérov sa začiatkom augusta dostala do stráženej zóny bratislavského letiska a maľovala na lietadlo bez povšimnutia letiskovej ochrany a SBS-ky. Televízia Teatry vám teraz ponúka exkluzívne zábery a rozhovor so sprejerom, ktorý na vrak maľoval. Takto to vyzeralo na letisku Milana Rastislava Štefánika v osudnú augustovú noc. Trojica sprejerov si miesto chodila obzerať už niekoľko dní predtým. Hoci na letisku v noci strávili vyše hodiny, aby si pri svítaní mohli lietadlo odfotiť, samotné maľovanie im nezabralo viac ako 20 minút. Páči sa mi malovať na také nezvyčajné miesta alebo miesta, ktoré sú akože ťažko dateľné dosť. Z nočného dobrodružstva zostali iba fotky a zábery. Pracovníci letiska totiž hneď na druhý deň vrak premaľovali. Sprejeri sú však hrdí na to, že sa zapísali do slovenskej histórie prvým pomaľovaným lietadlom. Najčastejšie maľujú na múry domov, vlaky alebo v metre. Podobne je na tom aj Daor, ktorý však nie je spoluautorom malieb na vraku. Uprednostňujem hlavne vlaky a metrá, lebo je to dosť ťažšie zamalovať to. Dosť rada aj cestujem a v zahraničí to skúšam, ale tam ako neuprednostňujem scénu v ulici, lebo tie uprednostňujem hlavne v Bratislave, lebo aby som si to na druhý deň mohol pozrieť, alebo aj o týždeň, o mesiac, lebo na to vlastne nikto skoro neutiera. Najradšej asi tak steny v ulici, väčšinou, že chrom čierna sa používa. Proste to miesto, také hlavne viditeľné miesta sa snažím malovať, proste, aby si to ľudia všimli. Niektorí sprejeri majú svoje hranice a nemaľujú na historické budovy a čerstvo natreté zrekonštruované domy. Sú však aj takí, ktorí sa iba podpisujú, a to kdekoľvek. Nemôžeme všetkých hádzať do jedného vreca, proste sú ľudia, ktorí proste len tagujú, že sa podpisujú a proste ničia všetko, proste v živote nič nenamalovali poriadne. Rekonštruované budovy, čo sú ako novo natreté, tak to ako nemalujem ja osobne na to, ani na staré pamiatky historické, napríklad čo je na hlavnom námestí a tie budovy okolo, alebo kostoly. Graffiti je pre týchto mladých ľudí určitý spôsob sebarealizácie a vyjadrenia. Uvítali by preto viac legálnych miest, kde by mohli maľovať bez problémov s políciou. Pripúšťajú však, že by im chýbal adrenalínový pocit. Benita Žiaková, TA3. Oslavy